No, musím povedať v prvom rade, že to ani nemôžem nazvať, že to je osadou. Poviem to úplne sproste, že takéto bývanie nemá ani majorita. Schválil sa tu zhruba okolo 680 000 na vodu, kanalizáciu a teraz už závisí od toho, ako rýchlo zhotoviteľ bude implementovať alebo riešiť túto kanalizáciu s vodou a to je základ. Ja prajem všetkým Zamutovčanom, aby mali čím skôr kanalizáciu s vodou a o to príjemnejšie mi bude, keď prídem sem. Veľmi veľká pomoc, pretože to bola jedna jediná výzva cez úrad vlády, kde vlastne obec do toho nemusí investovať nič okrem žiadosti. Musím naozaj pochváliť, že keď sa intenzívne venuje vedenie obce svojim obyvateľom, to je jedno, či Róm alebo nerom, tak aj tá dedina alebo tie okolie vyzerá tak, že to vyzerá veľmi pekne. Ja musím povedať klobúk dole pred vedením obce Zamutov. S pánom Daškom sa nám veľmi spolupracuje dobre, poznáme sa, odkedy nastúpil do úradu, predtým som ho neregistrovala, pána Daška, ale veľmi dobre sme si porozumeli. Je veľmi ochotný, keď potrebujeme niečo poradiť, pomôže, pýtať sa, odpoveda nám aj v mnohých projektoch nám pomohol, aj s MOPSkou nám pomohol, aj s ostatnými projektami, ktoré cez tento úrad vyšli. No, dlho sme bojovali, aby sa niečo urobilo a sme radi, že konečne už, lebo potom aj tá nespokojnosť, keď zoberieme v Zamutovej, je viac rómskych občanov ako, jak sa hovorí, že bielých. A je potrebné aj pre nich urobiť. To, čo stále hovorím a budem to stále hovoriť, nie úrad rozhoduje, kde čo bude, kde sa bude stavať alebo robiť, ale musí byť ochota starostky aj samozrejme poslancov, ktorí schvália zámery a investície, aby naozaj tí ľudia mali to, čo potrebujú. Tak aj tu, ako spomínala starostka, potrebujú základné potreby k životu a to je momentálne kanalizácia a voda, bez ktorej človek nemôže existovať. Ale vždy hovorím, nevyriešim všetky problémy v tomto volebnom období, lebo tých problémov je strašne veľa a pomaličky, krok za krokom ideme postupne k cieľu. Chcem sa týmto poďakovať úradu vlády aj panu splnomocnencovi, panu Daškovi za jeho ústretovosť a za ochotu prísť, pozrieť sa priamo, ako vlastne sa naplňajú tie naše spoločné ciele. Lebo už toľko, koľko sme žiadali a stále sa hovorilo, dostanete na Rómov, a nikdy sme peniaze nedostali, lebo ja som viac už za bývalých starostov bola poslankyňa a bol problém. Ale teraz konečne už dúfam, že svitnú lepšie časy.